Takže dobrý deň. Začnem trošku zo širšia a budem tiež pomalšie, aby ste ani prekladať, lebo text nemajú k dispozícii. Začnem zo širšia preto, aby sme si trošku vysvetlili, o čom tu hovoríme. A tak sa vrátim do začiatku vojny v september 1939. A prvých zajacoch druhej svetovej vojny, teda o Poliakoch na sovietskej strane. Tie čísla sa značne líšia. Najprv pravdepodobnejšie sa do sovietského zajatia v prvej fáze dostalo okolo 242 tisíc Poliakov a po obsadení Pobaltia sovietskými vojskami k ním pribudli už v tomto priestore internovaní príslušníci poľskej armády. Podľa niektorých ruských údajov sa do zajatia dostalo 452 536 ľudí, z čoho bolo 18 789 dôstojníkov. Bolo medzi nimi aj niekoľko desiatok Slovákov, ktorí boli príslušníkmi poľskej armády. No a teraz samozrejme prišli zajaci, takže pred sovietským vedením vyvstala otázka, kde ich umiestniť a čo s nimi ďalej. Na základe rozhodnutia NKVD z 19. septembra 1939 vznikla správa vojnových zajacov UPV, čiže upravenie pod delám vojnoplenných, ktorá podliehala NKVD. Táto sa koncom roku 40 po prísune internovaných osôb, to už neboli vojenské osoby, ale civili, hlavne to boli teda znova Poliaci, premenoval na správu vojnových zajacov a internovaných, čiže upravenie pod delám vojnoplenných internovaných, čo bolo UPVI. A od januára 1945 sa premenovalo na GUPVI, hlavné upravenie po delám vojnoplenných internovaných, čiže hlavná správa vojnových zajacov a internovaných. Ťažiskovou úlohou tejto správy sa stalo zriadovanie príjmacích bodov, táborov, príjem a evakuácia zajatých, ich väzenie, pracovné nasadenie a samozrejme pre Sovietov nevyhnutná politická práca s nimi. Koncom roku 1942 sa organickou súčasťou tejto správy stala aj operatívna spravodajská práca. Príkaz NKVD o organizácii táborov vojenských zajacov z 19. septembra 1939 pomerne podrobne riešil organizáciu a zriadovanie táborov, odvalujúca pritom na vtedy ešte neexistujúci dokument o postavení vojnových zajacov. To bola v podstate náhrada Haagských konvencií na sovietskej strane. Oni si vymysleli vlastné, keďže nepripojili sa k Haagským konvenciám, tak si vymysleli vlastné nariadenie o postavení vojnových zajacov a tvrdili, že je to ešte prísnejšie, ako boli Haagské dohovory. V každom prípade vznikla správa vojnových zajacov a internovaných, ktorá bola podriadená NKVD. Vzniklo 8 táborov pre vojnových zajacov. Príkaz riešil aj personálne otázky obsadenia najvyšších postov. Náčelníkom bol menovaný major Saproninko, komisárom plukovný komisár Nechorošev a zástupcami poručík bezpečnosti Cholostov major Poluchin, ktorý zodpovedal za ochranu táborov a tretím zástupcom bol Slucký, ktorý mal na starosti financie a hospodárenie. Súčasne boli menovaní aj veliteľi a komisári jednotlivých táborov. V organizačnej práci mali byť využité skúsenosti Gulagu. Prečo o tom hovorím? Lebo často v našej spisbe stále hovoríme len o Gulagu a nehovoríme o GUPVI, čo je paralelná správa. A toto, myslím, je veľmi dôležité odlišovať, pretože väčšina ľudí, ktorí sa dostali z územia okupovaných krajín na sovietské územie, najskôr prešla tábormi GUPVI a len tí, ktorí boli odsúdení za nejaké prečiny, sa potom mohli za politické prečiny dostať do gulagov. Čiže to, keď my píšeme, že všetci skončili v gulagoch, je jednoducho nepravda. Kontrolnú právomoc nad činnosťou UPV dostal zástupca ľudového komisára vnútra Černišov, ktorý súčasne zastával post náčelníka gulagu a príkaz podpísal samozrejme Beria ako šéf NKVD. Na jeseň 42 dosiahli sovietske vojska prvé významnejšie vojenské úspechy. Bolo to hlavne na úsekoch severozápadného, Voronežského a Donského frontu. S tým úzko súvisel aj zvýšený prílev vojnových zajacov. Postupne vzniklo
celkom 24 nových táborov, z ktorých 9 bolo rozmiestňovacích, to znamená, tam sa dostali zajaci a potom ich dávali do tzv. Stálych táborov, ktorých bolo 15. Nie v každom prípade všetky tábory boli dostatočne pripravené na prijatie vojnových zajacov a zabezpečenie. Z tohto dôvodu boli práve 3 z nich do konca roku 42 zatvorené. Často to boli len lúky ohradené plotom. A práve preto, keďže tam bola vysoká úmrtnosť, tak niektoré boli zrušené. Dotváral sa aj systém prijímacích bodov, ktorých počet sa rozrástol na 44. Tie boli v prifrontovej oblasti, tam sa zajaci najskôr sústreďovali. Začiatkom roku júla 42 sa zmenila aj štruktúra táborov a prijímacích bodov. Stalo sa tak na základe dočasného poriadku rozmiestňovacích táborov NKVD pre vojnových zajacov a bodov NKVD pre príjem vojnových zajacov, ktorý vydal zástupca ľudového komisára vnútra Serov. Na základe už existujúcich špeciálnych táborov bolo zriadených celkom 6 rozmiestňovacích, ktoré mali zabezpečovať pre 10 frontov príjem vojnových zajacov, zabezpečiť ich trojtýždňovú karanténu a ich následné odtransportovanie do tylu, do stálych zajateckých táborov. Veliteľa týchto rozmiestňovacích táborov dostali do kompetencie aj jednotlivé prijímacie body, ktoré boli konštitované pri jednotlivých armádach. Z hľadiska organizácie zajateckých táborov bol dôležitý príkaz NKVD, ktorý vyšiel 3. augusta 1942, špecifikoval úlohy správy pre vojnových zajacov a internovaných, stanovil jej novú organizačnú štruktúru, funkcie jednotlivých odborov a určil jej základné úlohy. Rok 1943 sa stal rokom, ako vieme, definitívneho obratu v priebehu druhej svetovej vojny. Na východnom fronte sa začal ofenzívnym postupom Červenej armády a oslobodzovaním stále nových území. S tým samozrejme pribúdalo aj zajacov. V súvislosti s tým bolo potrebné prijať nové opatrenia, ktoré mali radikálne zefektívniť prácu s vojnovými zajacami. Boli zriadené nové tábory a prijímacie body. Došlo aj k nevyhnutným personálnym zmenám vo vedení táborov. Najvýznamnejšou bolo menovanie Petrova 12. februára 1943 za nového náčelníka správy pre vojnových zajacov a internovaných a Saprunenko, ktorý bol dovtedy veliteľom, sa stal jeho zástupcom. V zápäti bolo prijaté opatrenie, ktorým sa nariadilo zriadiť oddelenia pre vojnových zajacov pri správach vojsk NKVD, ktorí mali na starosti ochranu tyla jednotlivých frontov. Oddelenia boli podriadené UPVI, to je tá správa, a zároveň aj náčelníkovi zodpovednému za správu vojsk NKVD pre ochranu tyla jednotlivých frontov. Vytvoreným oddeleniam podliehali aj prijímacie body a dokument určoval aj hlavné úlohy pre príjem zajacov v prifrontovom území. S prísunom nových vojnových zajacov bolo potrebné zefektívniť lekársku a sanitárnu starostlivosť, keďže pretrvala katastrofálna úmrtnosť vojnových zajacov. Od júna 1941, to je od začiatku nemecko-sovietskej vojny, do polovice apríla 1943, z celkového počtu 291 856 zaevidovaných vojnových zajacov umrelo 171 744 osôb, čo predstavovalo celkom 59%. Z tohto počtu podľa dostupných štatistík zomrelo v táboroch 75 600 osôb, 29 006 osôb pri transporte, 31 648 v prijímacích bodoch, 33 275 v nemocniciach, 5849 po zaevidovaní v armádnych častiach pred odovzdaním a 2245 pri príjme v táboroch. Následne v druhej polovici apríla 1943 umrelo ďalších 25 174 ľudí. Evidenčne v tejto dobe pribudlo len 800 nových zajacov. Príčiny úmrtí boli nevždy známe, išlo však hlavne o dystrofiu, avitaminózu, vyčerpanie zajacov z bojov na frontoch, ich zranenia a choroby, prekonanie dlhých vzdialeností počas presunov do konečného cieľa prepravy, ktoré sa často konali pešo a v zime, čo sa vykonávalo zväčša dennými pochodmi a samozrejme podiel ťažkej práce, ktorú vykonávali v táboroch.
Začiatkom roku 1944 sa systém početne rozrástol na celkom 52 táborov. Z nich bolo 6 dôstojníckych, 34 táborov pre vojakov a dôstojníkov a 12 frontových príjmacích a rozmiestňovacích táborov. Systém dotváral 66 príjmacích bodov, 20 zberných bodov a 4 operatívne objekty. V tomto istom čase dochádzalo aj k zriaďovaniu oddielov NKVD, ktoré podliehali náčelníkom tylov jednotlivých frontov. Nahradili pôvodné oddelenia pre vojnových zajacov pri správe vojsk NKVD pre ochranu tyla Červenej armády. Okrem toho bol ku každej armáde začlenený jeden splnomocnenec NKVD. V októbri 1944 došlo k ďalšej podstatnej organizačnej zmene. Tu nebudem podrobne rozoberať, lebo tu išlo hlavne o personálne záležitosti. Začiatkom roku 1945 v systéme GUPVI fungovalo spolu 72 príjmacích bodov, 49 zberných bodov, 12 frontových príjmacích a rozmiestňovacích táborov a 12 frontových oddielov NKVD. Okrem toho fungovalo aj 85 stálych táborov, ktoré boli schopné prijať 900 tisíc zajacov a internovaných. Tento zajatecký systém využíval na oslobodených územiach aj Európy, teda aj bývalé nemecké zajatecké tábory, ktoré neboli situované na území Sovietskeho zväzu, ale aj v Poľsku, Rumunsku a kapacitne umožňovali prijať asi 100 tisíc ľudí. Od 11. januára 1945 vstúpila do platnosti ďalšia organizačná zmena, ktorou sa GUPVI znovu pretransformovalo. V súvislosti s pretrvajúcim nedostatkom pracovných síl, a to je to, čo sa bude týkať územia Slovenska, aj z územia Slovenska, rozhodol štátny výbor obrany GKO koncom roku 1944, že je potrebné internovať všetkých nemeckých mužov vo veku od 17 do 45 rokov, schopných pracovať, a takisto aj ženy vo veku od 18 do 30 rokov z území Rumunska, Juhoslávie, Maďarska, Bulharska a Československa. V prvých mesiacoch roku 1945 sovietske kompetentné orgány priviezli celkom 208 239 príslušníkov nemeckej národnosti, samozrejme medzi nimi aj príslušníkov iných národností, ktorých pracovné nasadenie a použitie patrilo práve do právomocí hlavnej správy vojnových zajacov. So vznikom ďalších 221 pracovných práporov súvisí organizačné rozčlenenie hlavnej správy. Vznikla správa vojnových zajacov na čele s Ratušinským a správa internovaných a mobilizovaných na čele so Šemenovom. Operatívny odbor na reorganizáciu sa pretransformoval na operatívnu správu GUPVI. Čiže to je k tomu, ako sa to celé vyvíjalo. V priebehu roku 1945 sovietske orgány vytvorili 222 táborov s 2713 oddeleniami a naopak zrušili 99 táborov s 1080 táborovými oddeleniami. Táborová štruktúra hlavnej správy disponovala 260 tábormi pre vojnových zajacov, z ktorých bolo 11 dôstojníkov, 199 táborov pre zajacov z Európy, 49 táborov pre japonských zajacov, 8 táborov bolo zmiešaných. Do tohto zajateckého systému patrilo aj 6 operatívnych objektov. Bolo v nich sústredených spolu 1 651 036 zajacov z Európy a 500 000 japonských zajacov. To je po ofenzíve v Číne, samozrejme, obdobie po vojne. A teraz by sme mali prejsť, aspoň dúfam, už na tú časť, ktorá sa týka priamo Slovenska. Príchod Červenej armády na územie Slovenska mal pre niektorých slovenských občanov samozrejme negatívne následky, súvisiace s odvlečením do táborov v Sovietskom zväze. Už pred vypuknutím Slovenského národného povstania pôsobilo na území Slovenska niekoľko partizánskych skupín, ktoré boli vyslané NKVD, a ich hlavnou úlohou bolo zhromažďovanie potrebných informácií pre elimináciu pre nich nepriateľských živlov. Išlo hlavne o predstaviteľov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, príslušníkov armády, žandárstva, Hlinkovej gardy a jej pohotovostných oddielov.
občanov Slovenska, ktorí boli členmi SS, SA alebo SD, ako aj absolventov výcvikových táborov pripravovaných na diverznú činnosť v tyle Červenej armády. Zdrojom informácií sa stávali aj miestni obyvatelia, a to hlavne po príchode Červenej armády. Nakoľko v roku 1989 sa otvorila cesta na získanie údajov takto odvlečených obyvateľov Slovenska, existuje pomerne veľké množstvo štúdií, ktoré sa pokúšali o kvantifikáciu počtu odvlečených. Odhady sa veľmi rôznia a pohybujú sa od niekoľko 100 až do čísla 160 tisíc. Za najhodnovernejší výskum v tejto oblasti možno pokladať v terajšom stave výskumu štúdium Michala Barnovského, ktorý uvádza, že celkom bolo z územia Slovenska odvlečených okolo 6 tisíc osôb. Z tohto počtu bolo 3 tisíc Maďarov, 400 Nemcov a ostatných 2600 bolo Slovákov, vrátane 200 dôstojníkov a civilných osôb, ktoré boli zaistené mimo územia Slovenska. Podľa sovietských zámerov z roku 1944 mala byť na oslobodenom území východnej Európy vykonaný súpis obyvateľov nemeckej národnosti, ktorí mali byť internovaní a využití pri obnove zničeného územia Sovietskeho zväzu. Bolo zistené, že na území Rumunska, Maďarska, Juhoslávie, Bulharska a Československa bolo, podľa ich zdrojov, žilo 551 049 osôb nemeckej národnosti. Z toho sa uvádzalo, že na Slovensku, v Československu to bolo 4250 obyvateľov nemeckej národnosti, z toho 1412 mužov a 2837 žien. Následne 16. decembra 1944 bol vydaný príkaz o mobilizácii, tak ako som to už hovoril, v tých vekových rozmedziach, ako som hovoril. Podľa záznamov, akcia sa teda uskutočnila od 27. decembra do 1. januára 1945 a podľa záznamov bolo internovaných 112 480 osôb. Z územia Československa to bolo podľa jedného údaju 215 osôb a podľa iného 250 osôb. To sa týka čiste Nemcov. Dňa 11. januára bol vydaný príkaz NKVD o opatreniach očistenia frontového územia postupujúcej Červenej armády od nepriateľských živov. Na základe tohto príkazu bolo internovaných 215 540 osôb, z toho bolo 1130 Slovákov. Predstavoval to pomerne široký diapazon osôb, ktorý umožňoval v podstate zatknúť kohokoľvek. Zatýkaní mali byť agenti rozviedky, kontrarozviedky, teroristi a diverzanti, členovia fašistických organizácií, príslušní policajných a vojenských jednotiek, väzenských a súdnych orgánov, vedúci pracovných, hospodárskych a správnych organizácií, novinári a žurnalisti, zradcovia, chránenci a pomáhači okupantov a iné nepriateľské živly. To je presne to, že sa to nedá potom kvantifikovať. 5 minút, dobre. Na základe novej klasifikácie boli začlenení do nasledujúcich kategórií. Kategória A, vojnoví zajaci nepriateľských armád. Kategória B, civilné osoby, to sú členovia tých rôznych organizácií a napríklad aj autori antisovietských publikácií alebo to, čomu sa všeobecne hovorí nepriateľské živly. Ďalej to boli sovietskí občania, nachádzajúci sa v zajati v týchto krajinách. A G, pracovné oddiely Nemcov mobilizovaných podľa príkazu štátneho výboru, o ktorom som tu hovoril. Odvlečenie občanov Slovenska do táborov Sovietskeho zväzu, ktoré sa uskutočnilo v súvislosti s postupom Červenej armády, sa zdá jasným protiprávnym aktom, alebo je teda jasným protiprávnym aktom. Sovietská strana to však chápala inak. Zajatie a internáciu civilných osôb ako jeden celok aj všetkých odvlečených štatisticky evidovali ako vojnových zajacov a internovaných. Vtedajšia Slovenská republika, čo bol paradox na našom území, bola so Sovietským zväzom vo vojnovom stave, ešte stále, a nič na tom nezmenila ani platná sovietsko-československá zmluva z roku 1943. Červená armáda bola pri svojom vstupe na územie Slovenska na jednej strane na území znepriateľnej Slovenskej republiky a na strane druhej na území spriateľnej Československej republiky. Vláda Slovenska bola naďalej spojencom nacistického Nemecka a po jeho boku bojovali aj slovenské, aj keď zanedbateľné vojenské a polovojenské jednotky. Československé orgány na oslobodenom území sa samozrejme snažili zabrániť odvlečeniu
slovenských občanov do Sovietskeho zväzu a snažili sa pri takýchto akciách protestovať. Je potrebné priznať, že tieto intervencie mali svoj nezanedbateľný dopad. Počet odvlečených s postupom Červenej armády smerom na západ Slovenska výrazne klesal, až sa úplne zastavil. Bolo to hlavne na intervenciu Petra Zaďka, ktorý veľmi intenzívne protestoval, keď sa dozvedel, že z Liptova odvliekli niektorých ľudí, ktorých on osobne poznal. Spôsob, akým bolo rozhodnuté o zajatí či internovaných osôb, je naozaj ťažko identifikovateľný, alebo vôbec sa nedá identifikovať. Na slobode zostali osoby, u ktorých bol predpoklad zaistenia, napríklad do táborov sa dostávali osoby evidentne antifašisticky orientované. Teraz prejdem k tomu všeobecne, že asi najznámejší prípad je Raoul Wallenberg, ktorý pomáhal pri záchrane maďarských Židov, ktorý bol odvlečený do Sovietskeho zväzu a tam aj zahynul. Na Slovensku je nevyjasnený osud Martina Mičuru, ktorý zahynul v Sovietskom zväze pravdepodobne v roku 1946. Naopak do sovietskeho zajatia sa dostal spoločne veliteľom jednotky Edelweiss s majorom Tunom aj veliteľ slovenskej časti tejto jednotky, kapitán Ladislav Nižňanský. Protokol z výsluchu Túna je k dispozícii, no protokol z výsluchu Nižňanského v Budapešti sa dosiaľ nenašiel. A on sa našiel, len nie k dispozícii. Po vypočutí bol Nižňanský sovietskými orgánmi prepustený a vrátil sa na územie Slovenska. Na druhej strane je tu osud plukovníka Františka Urbana, dôstojníka, ktorý sa aktívne zapojil do prípravy ozbrojeného povstania na Slovensku. Bol jedným z mála vysokých dôstojníkov, ktorý sa podarilo uísť po ozbrojení dvoch východoslovenských divízií Nemcami. Nakoľko sa chcel zapojiť do aktívneho odboja proti nacistickej okupácii, odišiel k partizánskej brigáde Alexander Nevský pod vedením Karasujeva Stepanova. Spolu s brigádou sa presunul na povstalecké územie, ale s velením povstania sa mu nepodarilo spojiť. Naopak, bol internovaný na Kordíkoch, nedaleko Banskej Bystrice. Odkazy smerom k Golianovi nenachádzali odpoveď. Nakoniec bol letecky prepravený do Sovietskeho zväzu, kde strávil 7 rokov v táboroch. Napriek úsiliu sa jeho zložku v archívoch nepodarilo nájsť. Satisfakciou však je, že bol sovietskými orgánmi plne rehabilitovaný. Čiže to len dosvedčuje, že tá zložka je, keďže ho rehabilitovali. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.